Takže čus ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videjku. V dnešnom videjku si otvoríme a ukážeme si, čo sa nachádza v mystery boxe Extra Strong. Sú tam len tie najsilnejšie a najkvalitnejšie petardy, ktoré už sa nedajú normálne kúpiť. Možno na nejakej stránke ich nájdete, ale na stránke www.pyroweb sú jedine takto v mystery boxe. A za tie peniaze sa to podľa mňa extrémne oplatí. Ja viem, že tu budú čahovci, čo to kupujú u kamaráta vo večierke za 15 €, to sa takí nájdú, ale na internete to lacnejšie nezoženiete. Takže ja si myslím, že môžeme si to ísť otvoriť a ukážeme si, čo sa vnútri nachádza. Samozrejme nejaká výplň, ukážeme si, ako strieľa. Takto nejako. A ako prvú vec tu máme Mambi dvojky, to sú veľmi silné petardy, kvalitné, takto nejako vyzerajú. Potom ako ďalšiu vec tu máme petardy Titanium Bombers, sú to veľmi dobré petardy, ja som ich odpálil veľakrát a sú fakt silné. Akože odporúčam ich odtestovať určite. Ďalšiu vec tu máme klasiku Exploder 4, ktoré sa už nedajú zohnať, celé balenie má 54 gramov. A sú to fakt bomby silné. Nakoniec to sú staré dumbumky, priatelia, pozrite sa na to. Je to produkcia 2017 a celé balenie má 50 gramov. To je, ja si myslím, že veľká bomba. Takže ak by ste chceli test aj takýchto petard, tak určite dajte like na video a takto to nejako vyzerá. No. Za 50 € určite si povie, že je toho málo. Je, ale na dnešné ceny už nezoženieš lepšie. Takéto petardy sa vyrábať nemôžu, ako sú tieto 3 balíky. Takže ak chceš vidieť viac, určite si kúkni môj Instagram, ktorý máš tuto dole. A napíš mi nejaký pekný komentár, čo si o tomto mystery boxe myslíš. A to už je všetko z dnešného videjka. Majte sa a čus.